Čo som robil pred 50 rokmi? Záleží na tom, ktorý mesiac. Ja som sa v tomto mesiaci, totiž to v októbri, som sa narodil. Takže keď boli založení v júni, tak ešte som nebol na svete. No pred 50 rokmi som mala 5 rokov. Chodila som asi do materskej škôlky, celkom iste v Stropkove. A spievala som určite na nejaké besiedke. Ako hudba ma zaujímala úplne od malička. Tak asi to. Tak každý veľmi aktívne cez gény nejaké senzory svojich rodičov nasával nejaké také hudobné podhubie. Nuž a pripravovali sme sa na to založenie kapely, ktoré nastalo pred 14 rokmi približne. Před 50 lety som byl ešte mladý chlapec a snažil som sa dostat s kytarou a svým hlasem někam, kde bych se mohl uplatnit, což se nakonec podařilo a díky bohu mě to provází až do dneška. Keď jsme chodili, tak jsme preskakovali ploty na amfíkoch a všelijaké takéto věci, takže vtedy, keby mi bol niekto povedal, že sa s nimi budem poznať a že budú to moji kolegovia, že dokonca vďaka Elánu budem tam, kde som, proste, že budem robiť muziku, alebo že sa budem živiť muzikou, pretože Eláni mi strašne pomohli hneď pri prvom albume v 92. roku a Vašo Patejdl, prakticky u neho sa to točilo. Okrem jedného albumu som točil všetky albumy u neho, u Vaša. Tak prakticky sa poznáme 25 rokov. Tak prvýkrát som sa s nimi aj osobne stretla, to bolo v nejakom možno 78., keď prišli do Stropkova, do nášho mestského kultúrneho strediska, ktorý bola osvetová beseda, sa to ešte volalo. A pamätám si, že som spievala Mláďata, Sme mláďata. Tú pesničku som, myslím, že aj na podiu k ním vybehla, bola som také odvážna vtedy. Tak aj som sa s nimi rozprávala, si pamätám, že som sa aj s Jožom, aj s Vášom rozprávala. Myslím, že aj podpis mám doma nejaký. Pre mňa je to logicky ako pre mnohých iných ľudí detstvo. Ja som sa o nich dozvedel samozrejme z rozhlasu, že tenkrát ešte televize příliš takovýhle pořady nevysílala. Z desek, z kamarádi, tak sa to proste provalilo docela mě to oslovilo, takže jsem byl rád, že jsem to objevil. Já jim želám, nech jim to stále tak hrá, stále tak dobře zpívá, protože keď jsem byl minulý rok na Zimáku v Bratislave na jejich koncerte, prakticky jsem byl na jejich koncerte, nevím po kolkých rokoch, tak padla mi sánka. A aj keď už teda máme všetci svoj vek a chalani sú starší ešte odo mňa, tak proste dali to na pána, to bol úžasný koncert a nech robia minimálne ešte takéto koncerty, jak robia. A CDčka a pesničky. No to, čo si želáme, keď hlavne zdravie, pretože ak sme zdraví, tak potom to všetko funguje, invencia, radosť zo všetkého, z každého dňa. Takže veľa zdravia, veľa ešte dobrých nápadov, veľa dobrých pesniček, aj keď ich majú na kvantách. A sú v pozícii, keď všetci vedia ľudia, ktorí slovo Elán je značka, ktorá tu funguje 50 rokov, takže je to úplne úžasné. Nepoznám v podstate v Československu takú kapelu. 50 rokov je úžasná doba a vytvorili kopec dobrej muziky a želám im, aby boli spokojní. Aby boli spokojní, lebo darmo urobíte veľa. Pokiaľ nie ste s tým spokojní, tak ja si myslím, že majú x dôvodov na to byť v živote spokojný. A keď je človek spokojný, tak je šťastný a môže tú energiu pozitívnu posúvať ďalej. Takže to želám každému z členov skupiny Elán. Spokojnosť a pokoj na duši. Ďalších 50 rokov. Samozrejme, že Elán bych chcel další a další krásne písničky. Dal bych jim, aby jim to pořád tak krásně zpívalo a hrálo. A hlavně, aby potěšili nás, posluchače. My vám za to velmi děkujeme.